Prvé tohtoročné vydanie relácie Vyšší územný celok vám opäť prinesie pohľad na rôznorodé a zaujímavé podujatia Trenčianskeho kraja. Ukážeme vám stretnutie priaznivcov najznámejšieho národovca Ľudovita Štúra, ktoré zhrnulo do jedného celku hovorené slovo, zábavu, hudbu aj súťaže. Štúrovské dopoludnie v Trenčianskej hradnej kasárni zároveň ponúklo príležitosť na ocenenie víťazov súťaže z každého rohu Štúr organizovanú pod záštitou Trenčianskeho samosprávneho kraja v spolupráci s krajskou organizáciou cestovného ruchu. Po sviatkoch vám prinesieme aj trocha motivácie, ako sa udržať vo forme. Kulturistika, fitness a silový trojboj sa stáva čoraz populárnejší. Slovenskí športovci si v Trenčine prevzali ocenenia za mimoriadne úspechy, ktoré predviedli doma i vo svete. Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja navštívil počas sviatkov tých, ktorí pracujú. V druhý sviatok vianočný neoddychovala ani Slovenská správa ciest. To je téma tretieho príspevku. Záverom relácie vám ukážeme nové zariadenie na liečbu kožných ochorení, najmä psoriázy, ktorým sa môže popíšiť Považsko-Bystrická nemocnica. Rok Ľudovita Štúra oslávilo Slovensko rôznymi spôsobmi. Po dvoch storočiach od narodenia slávneho kodifikátora spisovnej slovenčiny sa konalo unikátne podujatie pod názvom Hip Štúr. Trenčiansky hrad ožil Ľudovitom Štúrom v podobe rôznych žánrov a pohľadov na túto osobnosť. My sme chceli Ľudovita Štúra trošku priblížiť tej mladej generácii a teraz ten hipster štýl je veľmi populárny a množstvo mladých ľudí sa či hipster štýlom inšpiruje, ale taktiež Ľudovitom Štúrom. On mal tie krásne fúziky, ktoré trošičku aj tie hipstery používajú, tak preto sme to nazvali tak trošku neformálne. Myšlienkou podujatia bolo zábavno-naučným spôsobom ukázať žiakom i širokej verejnosti informácie zo života Ľudovita Štúra. Spolu so Štúrom sa na Trenčianskom hrade stretli stovky žiakov. Podujatie podporil svojou prítomnosťou aj predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja a minister školstva Juraj Draxler. Mňa môže len tešiť, keď sa žiaci oboznamujú s osobnosťou Ľudovita Štúra. A keď sa to deje takouto modernou formou, ako sa to dialo práve cez túto súťaž, mladí ľudia potrebujú vedieť to, čo je dôležité z našej histórie a potrebujú sa s tým zžívať každodenným životom a myslím si, že to naozaj táto súťaž splnila. Stretnutie priaznivcov najznámejšieho národovca zhrnulo do jedného celku hovorené slovo, zábavu, hudbu aj súťaže. Štúrovské dopoludne v hradnej kasárni zároveň ponúklo príležitosť na ocenenie víťazov súťaže z každého rohu Štúr, organizovanú pod záštitou Trenčianskeho samosprávneho kraja v spolupráci s krajskou organizáciou cestovného ruchu Trenčín Región. Ľudia mohli posielať svoje fotky s podobizňou Ľudovita Štúra na Facebook Trenčín Región. Na Facebooku prebiehalo hlasovanie, kde vlastne fotky sa uchádzali o najviac páčikov. My naskal používame výraz páčiky, nepoužívame výraz like, ktorý Ľudovit Štúr nepoznal. Takže my sme vyhodnotili tri fotky, ktoré získali najviac páčikov. Tieto fotografie ocenil osobne minister školstva, vedy, výskumu a športu pán Juraj Draxler, taktiež Jaroslav Baška, predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. Víťazom súťaže sa stala fotografia s najväčším počtom páčikov, ktoré sa im na facebookovej fanpage Trenčianskeho samosprávneho kraja podarilo nazbierať. Víťaznou sa stala fotografia žiakov 3. C z gymnázia Mijava. Ceny si v priestoroch kasárne víťazi súťaže prevzali priamo z rúk ministra školstva a trenčianskeho župana. To bola zrovna taká náhoda, že sme v triede chceli oslavovať 200. výročie narodenia Štúra. A zrovna potom na pár dní na to vyhlásili túto súťaž a sme si robili fotku a tak sme to teda zaslali a podarilo sa nám vyhrať. O pár páčikov menej nazbierali so svojou fotografiou žiaci 3. a 4. ročníka základnej školy a materskej školy Diviacka Nová Ves a tretie miesto obsadili žiaci z 1. AV triedy na strednej odbornej škole obchodu a služieb v Novom meste nad Váhom. Do súťaže sa prihlásilo 43 fotiek stredných, ale aj základných škôl. Víťazná fotka získala 750 páčikov. Odkaz Štúra je zreteľný i v 21. storočí, čo potvrdzuje i modná prehliadka z dielne žiakov Strednej umeleckej školy Trenčín. Atmosféru podujatia umocňoval živý Ľudovit Štúr s družkou Adelou Ostrolúckou, ktorý v dobovom kostýme a autentickom prostredí rozdával ozajstné podpisy. Štúr bol určite významný človek pre celú Republiku Slovensku a
určite to treba nejako ceniť a vážiť si, čo spravil pre nás, ako pre národ. Takže je takéto podujatie vlastne dôležité pre mladé generácie, aby to vedeli? No určite, hej, aby boli také oboznámení s tým, že čo, ako, prečo. Prečo sa to vôbec nejako oslavuje, ale tak. Ja si to obdobie vysoko vážim. Myslím si, že každý Slovák sa môže k tomuto obdobiu obrátiť s hrdosťou. Podujatie získalo na hodnote aj vďaka príhovoru starostky Uhrovca Štúrovej rodnej obce. Každému podujatiu sa tešíme, či je už toho kultúrneho alebo aj športového charakteru, ktorým zviditeľňujeme vlastne život a dielo našich rodákov. Takže aj tento rok sme ukončili významný rok, ktorý bol pomenovaný práve rokom Ľudovita Štúra. Krásnym podujatím, ktoré sa konalo v našej obci, bola to celonárodná spomienka pri príležitosti 200. výročia Ľudovita Štúra. Keďže študenti sa väčšinou teda v rámci tej výchovy v školách o Ľudovitovi Štúrovi učia, my máme taký pocit a boli sme veľmi prekvapení, že sa zhostili aj celé tej súťaže a že sa naozaj húfne zapájali. Taktiež trošičku zobrali toho Štúra tak s nadsázkou a napríklad si vytvárali podobizne v životnej veľkosti Ľudovita Štúra a rôznymi spôsobmi sa teda fotili pri jeho portrétoch. Čiže aj oni nejakým spôsobom s tým zábavným štýlom sa zhostili tejto tematiky. Mladí ľudia sú hrdí na týchto obidvoch našich rodákov a aktívne sa zapájajú do týchto podujatí, ktoré obec organizuje v spolupráci so školou alebo s miestnym kultúrnym strediskom. Podujatie obohatilo vystúpenie známeho speváka Pavla Kovalička a skupiny Webers. Po celú dobu bola pre návštevníkov k dispozícii Ľudovitová fotostena. V blízkej dobe sa pripravuje súťaž pod názvom Šturizmus, ktorá súťažiacich hravou formou prevedie po 11 hradoch a zámkoch v Trenčianskom kraji. My sa veľmi tešíme, že máme takú veľkú súťaž a my by sme pri tematike Štúra chceli zostať aj v roku 2016. V apríli vyhlasujeme veľkú súťaž s názvom Šturizmus. V tomto názve je jednak teda meno Ľudovita Štúra, ale taktiež ten turizmus, nakoľko krajská organizácia cestovného ruchu Trenčín región chce podporiť domáci cestovný ruch. Samozrejme som rád, keď na školách vládne kreativita a keď sú ďalšie podobné akcie. Samozrejme v rámci výročia Ľudovita Štúra sme videli mnoho akcií, ktoré rôznym spôsobom približovali túto významnú osobnosť našich dejín. Vždy ma teší, keď vidím, že vieme prepojiť moderné s našou históriou. Slovenskí kulturisti a fitnessky sú hviezdami doma i vo svete. V sobotu 9. januára sa v Trenčine uskutočnilo slávnostné vyhlásenie tých najúspešnejších športovcov Slovenskej asociácie kulturistiky, fitness a silového trojboja za rok 2015. Za minulý rok zaznamenali slovenskí športovci skutočne významné svetové úspechy. Je to vyhodnotenie celoslovenských reprezentantov vlastne Slovenska v týchto odvetiach, čo je kulturistika, fitness, detské fitness, silový trojboj. Takže z celého Slovenska sa tu zišli pretekári, aby si prevzali svoje ceny. Myslím si, že môžeme byť veľmi spokojní s výsledkami našich športovcov, ktorí dosiahli vynikajúce výsledky na majstrovstvách Európy, na majstrovstvách sveta, vo všetkých troch kategóriách, ktoré naša asociácia zastrešuje. Myslím si, že naozaj nešli sme zo žiadnych pretekov bez akejkoľvek medaily, takže spokojnosť. Príprava tohoto vyhodnotenia je veľmi náročná, pretože do tejto skupiny najlepšie ohodnotených sa nedostali niektorí aj veľmi dobré, úspešní medailisti, ktorí boli na druhom, treťom alebo štvrtom mieste. Nedá sa nič robiť, tu vidíte len majstrov sveta a majstrov Európy. Atmosféru podujatia spríjemnilo vystúpenie Dušana Grúňa a Moniky Agreby. Za celkovo najlepšieho športovca za rok 2015 vyhlásili bikini fitnessku Ľubicu Bérešovú. Fitnesska obhajila titul majsterky sveta, vybojovala striebro na majstrovstvách Európy, zvíťazila na Olympia Amateur Europe a skončila na druhom mieste v ankete o najlepšieho športovca neolympijských zväzov. Čiže vidíte, že naše dievčatá sú naozaj jedny z najkrajších dievčat, čo sa samozrejme v tej kategórii fitness trošku aj vyžaduje. Starať sa o týchto všetkých športovcov je veľmi náročná, starostlivosť o nich je veľmi náročná, ale zaslúžia si to, pretože robia to všetci s nadšením, robia to za svoje peniaze a všetko sú to tí, ktorých tu vidíte, sú všetci majstri Európy alebo majstri sveta. Kulturistika či fitness sa stáva z roka na rok populárnejšou. Myslím, že za posledných nejakých 10-15 rokov určite áno. Kulturistika bola populárna už keď ja som bol mladý.
Samozrejme do popredia teraz ide fitness, hlavne tie kategórie, ktoré sú pre dievčatá. Myslím si, že momentálne na súťaže, ak sú majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, v jednej kategórii až 40-45 dievčat, čiže konkurencia je neuveriteľná. V kategórii juniorov vyhlásili za najlepšieho v roku 2015 bikini fitnessku Tíme Utrajateľovú, ktorá sa vlani stala nielen juniorskou majsterkou Európy, ale dokonca aj absolútnou juniorskou majsterkou sveta. V kategórii fitness detí tentokrát nominovali nie jedného, ale až tri detské hviezdičky, Nelly Novodomskú, Tatianu Ondruškovú a Denisa Ambruša, ktorí si odniesli ceny majstrov sveta a Európy. Samozrejme, tá príprava je trošku odlišná od ostatných druhov športu. Jedna vec je trénovanie v posilňovni a respektíve príprava fyzická, ako pripraviť telo. A druhá vec je tá mentálna príprava. To snáď majú aj ostatné športy, ale čo je najdôležitejšie, alebo určitú časť dobrého výsledku tomu pretekárovi donáša aj strava. A strava je o tom, že ten pretekár žije s tou kulturistikou, respektíve s tým fitness, môžeme povedať obrazne 24 hodín počas posledných troch mesiacov pred pretekmi. V roku 2015 výborne reprezentovali Slovensko mnohé ďalšie fitnessky a kulturisti. Darilo sa aj Tomášovi Haršanimu v silovom trojboji v kategórii Open muži na majstrovstvách sveta a Európy. Čo vás vlastne motivuje do tohto športu? Posúvať svoje možnosti a hranice a vždy sa samozrejme zlepšovať. Čo vidíte tie pozitíva tohto športu? Nejaká taká tá sebadisciplína a takéto odhodlanie niečo spraviť a hovorím posúvať tie svoje možnosti. Reprezentanti zvládnu do roka len najviac jeden až dva vrcholy a to pre tých to znamená samozrejme buď majstrovstvá Európy alebo majstrovstvá sveta. Čiže viacej vrcholov nezvládnu a preto je táto príprava veľmi ťažká a náročná. Je striktne dodržiavaná strava a tej sa musí prakticky prispôsobiť. Kto to nezvládne, bohužiaľ nemá šancu na najvýznamnejších európskych a svetových šampionátoch. A príprava na podujatia, na ich podujatia, na ten najlepší výkon trvá celý život. Ináč to neviem povedať, ale ich výkony, pravda, že musia z roka na rok stúpať, z roka na rok sa musí zlepšovať ich tréningový proces a samozrejme tými výkonmi sa posúvať až k titulu majstrovstiev sveta. Veková hranica v týchto športoch je neobmedzená. Ten rekreačný šport nie je obmedzený nejakým spôsobom vekom. Možná pikoška v našom fitness centre, Impuls Fitness Centrum v Košiciach. Najstarší člen je doktor Alexander Horváth, to je môj učiteľ zo strednej školy, ktorý začal trénovať, keď mal 72 rokov a trénuje v súčasnom období už 7 rokov. Čiže vidíte, že skrátka rozhodol sa, že niečo hoci aj v tom pozdejšom veku pre seba urobí a dnes chodí trikrát za týždeň do posilovne. Samozrejme, cvičím si pre seba, pre svoje zdravie, pre svoju zábavu a preto, aby keď náhodou sa mi pokazí auto a mal by som bežať na električku v Košiciach, aby som nebol zadýchaný a neumrel, keď nastúpim. Nezabudnime spomenúť, že najúspešnejším športovcom za rok 2014 bola Jana Purdiaková. Rok 2015 opäť potvrdil, že slovenská kulturistika a fitness sa úspešne drží na popredných svetových priečkach. No a my dúfame, že podobné výkony sa športovcom podarí podať aj v tomto roku. Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška bol na druhý sviatok vianočný navštíviť pracujúcich, a teda správu ciest. Ja som prišiel práve že zaželať počas druhého sviatka vianočného tým ľuďom, ktorí pracujú, majú tu možnosť teda byť doma s rodinami. Všetko najlepšie počas prebiehajúcich sviatkov, veľa zdravia a šťastia. No a prišiel som samozrejme pozrieť nielen na naše CES majsterstva, ktoré máme na starosti ako správa CES, ale zastavím sa aj u hasičov, u policajtov a chcem dnes určitý čas stráviť aj v Centre sociálnych služieb Chmelinec tu v Púchove medzi klientami tohto zariadenia a chcem tiež zaželať všetko najlepšie. Zároveň predseda skontroloval, či je správa CES dostatočne pripravená na zimnú údržbu. Samozrejme, cieľom týchto stretnutí a týchto návštev je aj skontrolovať si vlastne nejakým spôsobom sme pripravili na tú zimnú údržbu týchto všetkých ciest, ktorých máme
správe 1800 km, takmer 1800 km, že ako je nachystaná technika, či máme nejaké problémy a tak ďalej, ale informácie, ktoré mám zatiaľ, tak sú dobré a na zimu sme dobre pripravení. Správa ciest potrebuje mať na údržbu ciest pripravenú soľ a kameň. Na zimnú údržbu najhlavnejšie je to, aby sme mali pripravené perfektné sypače, aby sme mali materiál, to je teda soľ a kameň, aby sme mohli proste v plnej miere zabezpečiť údržbu našich ciest, dvojek, trojek a aj pre Slovenskú správu ciest jednotku cestu. Na tohto ročnú zimu sú dobre pripravení, majú dostatok materiálu aj techniky. V okrese Puchov majú 5 sypačov a 2 nakladače. Na túto zimu sme perfektne pripravení, je dostatok soli, je dostatok kameňa, žiaľ je nedostatok snehu. Majú tu nejakých 1200 tón soli, 800 tón kameňa majú, takže sú dobre pripravení. Myslím si, že aj čo sa týka techniky, ale aj toho ľudského potenciálu. My chlapi to poznajú, roky tu robia, poznajú tie zákutia tých ciest, takže myslím, že sme dobre pripravení. Zatiaľ sa zima moc neukázala, takže uvidíme, čo príde po novom roku. Myslím si, že ak bude zima taká ako v lani, by sme s týmto mali byť sebestační. V prípade pochybenia vieme kooperovať so strediskami z Irlavy, z Považskej Bystrice, s ktorými si takto vzájomne pomáhame. Hoci sneh ešte nenapadol, zimná údržba sa už začala. Áno, aj keď už bola, alebo je taká zima, aká je, už sme mali, zhruba sme minuli 70 tón soli na cestách prvej a druhej triedy a zhruba asi 120 tón kameňa na cesty tretej triedy. Takže môžem sa pochváliť, že už som toho roku zimu začal. Po návšteve Púchova predseda pokračoval v mestách Považská Bystrica a Ilava. Vďaka Trenčianskému samosprávnemu kraju majú v Považsko-Bystrickej nemocnici od decembra 2015 nové zariadenie na liečbu kožných ochorení, najmä psoriázy. Je to vlastne prístroj, ktorý má veľmi špecifické žiarenie, určené na liečbu kožných ochorení, prevažne psoriázy. Toto ochorenie je relatívne ťažké a relatívne veľmi často vyskytujúce sa, približne 1 na 50 ľudí, čiže naozaj je tu relatívne dosť pacientov so stredne ťažkou až ťažkou formou psoriazy, ktorí potrebujú tento druh liečenia na to, aby sa zbavili vlastne tohoto ťažkého zápalového ochorenia kože. Takéto zariadenia sa v Považsko-Bystrickej nemocnici využívali aj v minulosti, vďaka novému prístroju je však liečba oveľa kvalitnejšia. Áno, aj v minulosti ho využívali, mali sme už aj predtým, len to bola staršia verzia, nebol tak aktívny a tak funkčný, ako je tento. Toto je naozaj najnovší prístroj tohto typu, ktorý proste je na trhu, takže veľmi aktívny, dosahuje veľmi dobré výsledky, už je funkčný, využívajú ho jak pacienti kožného oddelenia, tak aj pacienti kožného stacionáru a priemerne mesačne je použitý približne na tých 500 až 600 pacientov. Pacienti sú s novým, lepším vybavením nemocnice spokojní. Tým, že aj v minulosti sme používali túto liečbu, tak nie je to pre nich úplná novinka, pretože naozaj boli zvyknutí na tento typ liečby, takže sú veľmi spokojní a tým, že efekt tejto liečby je podstatne lepší, ako bol tej predošlej kabiny, ktorú sme využívali doteraz, tak tá spokojnosť je naozaj vynikajúca. Táto fototerapeutická komora však nie je jediným novým zariadením. Nemocnica s poliklinikou sa môže pochváliť aj novým sonografom. Máme v nemocnici od vlastne konca minulého roku aj nový sonograf, naozaj veľmi kvalitný, najnovší typ, aký sa dá, ktorý využívajú naši rentgenológovia na diagnostiku, teda sonografickú, jak mäkkých častí, tak ciev, srdiečka, mozgu. A je to prístroj, ktorý stál takmer 100 000 eur, ktorý teda naozaj svojou kvalitou je neporovnateľný s tým, čo sme mali doteraz. A ďalej ho budú využívať endokrinológovia, kardiológovia, lekári, ktorí sa zaoberajú ochoreniami ciev, gastroenterológovia. Takže naozaj pre veľmi širokú plejadu lekárov a veľmi širokú plejadu pacientov s rôznymi druhmi ochorení. Pacienti chvália nielen nové prístroje, ale aj starostlivosť na kožnom oddelení a jeho lôžkovej časti.